Vieš, čo je to vlastne veľký atraktor? Celá naša galaxia spolu so stovkami miliard ďalších sa nekontrolovateľne rúti vesmírom obrovskou rýchlosťou smerom k jednému jedinému bodu. Tento bod sme nazvali veľký atraktor a je to jedna z najväčších záhad modernej astronómie. Veľký atraktor je gravitačná anomália nepredstaviteľných rozmerov a má hmotnosť desiatok tisíc našich mliečnych ciest. Táto brutálna gravitačná sila funguje ako gigantický vesmírny vysávač, ktorý k sebe priťahuje všetko v okruhu stoviek miliónov svetelných rokov, a to vrátane nás. Hoci nás veľký atraktor neúprosne priťahuje, s najväčšou pravdepodobnosťou doňho nikdy nenarazíme. Vesmír sa totiž kvôli záhadnej tmavej energii neustále rozpína a toto rozpínanie je rýchlejšie ako naša cesta k tomuto záhadnému miestu. Ak ťa bavia videá o objavovaní vesmíru a astronómii, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.